Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah. Inžinier Vagimír a docent Hormón vás pozývajú sledovať talk show, ktorá vás pobaví a možno aj pobúri. Milé dámy, vážení páni, talk show Kefan sa práve začína. Dámy a páni, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti našej talk show a dovolte mi, aby som privítal nášho ďalšieho hostia, je ním Kalmi Mezei. Ahoj. Ahojte, čaute. Čau. Takže kajakár, crossfiťák, benchpressár a bodybuilder. Dobre som povedal? Ja tu mám aj trenér a masér. Áno, samozrejme. Áno, akože robota je tá. Áno. Ale v týchto štyroch disciplínach si vrcholový športovec. V podstate áno, hej. Kedy si sa narodil vlastne, že si stihol toto všetko? 76. A odjak živa som robil šport ináč, takže ani si nepamätám takú éru, že by som niečo nešportoval. To si mal nejaké rodine, ako tradície? Ani ne, lebo nikto ani nebol v rodine taký, absolútne. Ty z Bratislavy? Nie, zo Šamorína. Takže tam si aj, tam si sa aj narodil a tam si aj vyrastal v Šamoríne. Ako jednu éru, keď som bol na vojne, tak som bol reprezentant v kanoistike vlastne a vtedy sme ako reprezentanti boli tu v Bratislave. A ty si aj v regate, aj regatu robil? Nie, na regate si nebol? Nie, len vždy kajak. Na svetovom pohári, hej. Na svetovom pohári si boli. A tam ste sa ako umiestnili? Šiesty. Viem, že to bolo... O tom som našiel nejaké články staré, ešte úplne, že vyblednuté, lebo to bolo... Áno. Ešte 90. roky, myslím. V podstate ešte, ako v junioroch sme sa dostali aj na majstrovstvá sveta. Len tam bola taká aféra z jedné, bolo štyrke. A jeden taký z tých štyroch vlastne ukradol jedno auto, tak sme povedali zákaz potom, tak sme nešli. No. Ja, takže jeden sa dopustil nejakého trestného činu. Áno, tak sme dostali taký trest, že nemôžeme ísť vtedy. No. Tak to ste boli... Tomu si sa nemohol zúčastniť. Nemohli sme sa, no. Vystrajajú chlapci. A to si bol aj dosť nahnevaný vtedy, lebo kopec trénovania. V podstate ani ne. A nie, tedy si to bral ešte tak športovo? No tak, mladí sme boli maličky. Koľko si mal vtedy rokov? Bo ani neviem. Neviem, to bolo úplne malý sme boli ešte. A on už zobral auto, vidíš. Kámy, ty si asi podriadil športu celý svoj život, hej? V podstate áno. A kedy ráno vstávaš, aby sme takto boli vo forme, kedy by sme mali vstávať a kedy chodiť spať? Tak u mňa je to dosť drastické, no ja idem 4:20, mám kardio. Každý deň? Nemám každý deň, ale keď sa náhodou zobudím, že neviem spať, tak si dám aj tak. A čo robíš kardio? Bicykel. No, doma mám bicykel. A koľko podľa šlapeš? Toho, keď mám objemovú prípravu, tak mám nejakých 20 minút iba. Keď sa pripravujem na súťaž, tak je tam 40, no. Takže to máš 4:20, každé ráno kvázi stávaš. V podstate, hej, no. A funguješ... Minimálne 4 krát do týždňa určite. A tvoj rytmus taký denný? Potom o 4:00 mám bicykel, o 6:00 mám raňajky, potom idem do roboty ku sebe, mám nejaké osobné tréningy. O 9:00 mám ďalšie jedlo, mám svoj tréning o 10:00. Ďalší. To trvá hodinu? No hodinu a pol. A to už je normálne. Cvičíš normálne, cvičím, no. Cvičíš svaly a tak? Áno, potom o 12:00 mám ďalšie jedlo, o 12:00 do 3:00 mám takú siestu, to si doma navarím jedlo na celý deň. A o 3:00 začínam zase osobné tréningy a masáže a idem až do večera, do 7:00 väčšinou. A potom, keď ideš spávať? O 9:00. O 9:00 spíš. Mm. A ty si rátaš kalórie, všetko si riešiš? Nie som ten typ, ktorý ráta kalórie. Lebo gram tuku na tebe nevidíme zatiaľ. Skôr gramá, že si rátam. Aha. Takže množstvo, no. Čo si dáš? Hey. Tým, že ty vydaj a príjem musí sa rovnať. Takže... Určite, hej, no. Takže toľko cvičíš, aby si si mohol dať. Ja sa pripravujem na súťaž, tak to stiahujem potom na súťaž. No. Takže aktuálne stále ešte chodíš na súťaže? A určite, hej. Teraz kulturistik. Teraz kulturistik. Kanoe si úplne skončil. Áno. Tak to bolo ešte za mladie. Tak začneme od začiatku. Vyrastal si v Šamoríne, že? Tak. Tam si chodil aj do školy, do škôlky. Áno. Tam som začal, myslím, že zápasením som začal. Odtiaľ sme išli na kanoistiku, pretože tam boli také výhody, že vlastne prvú hodinu si sa nemusel zúčastniť v škole, mohol si ísť na tréning. Tak sme si vybrali kanoistiku väčšinou všetci. A akože Šamorín je vychýdený kanoistikou dosť. Tak samozrejme celé to južné Slovensko, Komárno, Šamorín, všetko, áno. Takže odtiaľ pochádzajú tí najlepší vesliari. Tak sme išli na kanoistiku, tam sme aj juniori, všetko sme tam povyhrávali. Ešte majstrovstvá Československa, majstrovstvá Slovenska. Potom sme sa dostali ako muži do reprezentácie, vlastne tam akurát bol ten zlom, že sa to delilo Slovensko a Česko, tak sme si museli vybrať kde a čo, tak sme si vybrali vlastne, tu sme boli reprezentanti v Bratislave, aj na vojne ako vojaci. No a chodili sme po svete si reprezentovali. Bol si na vojne?
Bol, no. A čo si bol vojak? Áno, istá. No. A koľko si bol na vojne? Má si normálne 24 mesiacov, alebo už tie skrátené? Hej, skrátené, už bol ten rok iba. Áno, rok bol. Neviem, či to nebol už prvý rok vtedy. No ale 2 týždne sme boli v Paragánov, v Žiline, myslím. Myslím, že tam sme boli 2 týždne. A potom už len šport. A odtiaľ sme išli sem a to bolo super. No. Tak to si mal perfektnú vojnu. To super, to bolo krásne. No. Pamätáš si takú prvú lásku, také prvé bošteky, také platonické prvú púsu, ja neviem, ešte škôlka. Ako myslíš, tak na vážno, alebo... Nie, tak na ľahko. Na ľahko, tak to neviem, to asi v škole už, no. A na vážno, si pamätáš? Na vážno, asi v kanoistike to začalo, no. Tam si mal prvú priateľku? Na súťažiach. Tiež bola športovkyňa? Chodili aj kanoistky? Kajakárky. Teraz sú už aj kanoistky. A si mal aj frajerku kajakárku niekedy? Mal. To bola prvá, nie? Áno. To bolo také ťukance. Také ťukance, no. To si mal koľko? 14, 15? Fúku, tak no neviem. Asi tak nie. Tak. A potom taká prvá vážnejšia láska, čo si prvýkrát sa dostal aj na tú poslednú metu? To bolo tiež kanoistike, Maďarsku, no. Slovenka alebo Maďarka? Maďarka. Bola skúsenejšia? Áno. Takže ty si nemala ani moc roboty. V podstate ona diktovala. Tak asi. Tempo, udávala tempo. Ešte mi aj mikinu zobrala, to viem, čo si pamätám. Kámy, počúvať, tak jak vyzeráš, dávaš si na prvé miesto aj u babi, že musí byť športový typ? Alebo aký babi sa ti páčia? To máš, dobrá otázka, tvoj, teraz s odstupom času ani by som nedával už. No. Už by si nedával, ale dával si, hej? Áno. Dával som. Aké boli tvoje typy, že čo musela spĺňať, ja neviem. Tak aby nebola tučná, nejaké extra, nie, výšku, vždy som mal vyššie baby. Takže to ťa priťahovalo trošku tak? Ani ne, ale tak sa to stalo nejak, neviem. Tak sa to No. A obľúbuješ také, že, lebo Maďarky, jak si teraz hovoril, že Maďarka dirigovala ťa, oni sú že silikónové, ne, že veľké pusy, biele zuby. A to ešte bola mladá, to ešte, ne, vtedy ešte ani neboli. A si na takéto typy, akože proste urobené? Nie. Nehrá rolu. Ako nehovorím, že ani by mi to asi nevadilo vôbec. Keď to funguje, tak to OK. Keď si vyjdeme obidvaja. Takže není to úplne u teba prvoradé, jak vyzerá teraz tá baba, že už... No nech není tučná, ale ináč nech OK. Nech tučná, no. Takže na dráhu nie, nemusí to ani gram tuku. Tak. To ak, nemôžem, ale môžem. Ak by si sa zalúbil do také troja, ktorá by bolo trošku mala nadvahu, urobil by si jej také tréningy alebo takú stravu? Tak to bude záležať na nej, pokiaľ ona nebude chcieť, tak sa s ním aj tak nič. Takže dôleží, záleží od toho človeka, či chce urobiť niečo so sebou. Hej. Takže takto aj robíš, vedieš tréningy, že čo máš tých svojich zverencov, že chceš, to je prvoradé, že musia byť rozhodnuté. No, určite ťa bude musieť chcieť, no. Hej, bez toho to nejde. Bez toho to nejde, no. A teba by nebrzdila taká baba, ktorá by nechcela vlastne napredovať nejak, že by odmetala na tréningu, že dobre, veď však som spokojná, jak vyzerám. Nie, lebo mi zaplatí a mi aj to jedno. Nemyslel som ako vo vzťahu, že či by ti to nevadilo mať doma takú babu, ktorá by netrénovala. Ne, proste... Určite je to strašná výhoda, keď ťa niekto podporuje, alebo nie, niečo také. A že spoločne niečo robíte. Áno, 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 určite áno. Ale zatiaľ som nemal. A mal som takú, áno, ale... Teraz by som to už nedával na prvé miesto, no. Takže keď si skončil s tou kanoistikou, ako prišiel ten crossfit? Skončil som kanoistiku, vtedy prišiel potom bench press. A bench press bol potkal som sa, nevedel som, čo mám robiť, tak som chodil do posilovňa. Od nudy, hej, presne tak, áno. A tam boli takí chalani, ktorí tlačili furt na lavičke a tak. A mne išli, ten bench press mi išli stále dobre. Tak hovorím, že aspoň nech není nuda, tak vyskúšam. Tak hneď na druhý, hneď prvý rok som bol druhý na majstrovstvách Slovenska a druhý hneď som to vyhral, no. Perfektne. Koľko vytlačíš bench press? Vtedy to bolo do 90, 205 myslím. To 205 kg to? No. To, kebyže to videli špiati, no. To nedám. Už vtedy si musel prísne dodržiavať tie... Tú stravu ani ne. Ako áno, držal si, ale nevedel som o tom veľa ešte. No. Lebo vtedy boli také časy. Otázka by bola, že s týmto rozumom v tom čase, jak by to bolo. Hey. No. Zmenil by si niečo? O, určite áno. Lebo, stravu. Stravu by si dal. Stravu. Ale lebo vtedy sme trošku hýrili, žili sme, chodili sme sa zabávať a tak ďalej, pili sme a tak ďalej. Minule sme tak spomínali, že ako sme tie časy mohli prežiť, že sme boli jak perpetuum mobile, išli sme non-stop. A pil si, aj keď si trénoval, aj keď si bol vrcholový? A ja nikdy som nebol taký typ ináč, akože nehovorím, že som niekedy určite, ale málo kedy, no. No a povedz mi tie podporné látky na cvičenie. Máš postavu takú, že nevidí sa to každý deň. Dávaš niečo? Dáva sa to? Je to bežná vec? Je to taká ono otázka. Sa to nehovorí o tom? Tak. Väčšinou tá kulturistika taká, že výzorovo hneď je jasné, že čo robíš asi. V iných športoch už to nevidie tak zas, ale ten, ktorý si myslí, že podpornými látkami vlastne, že bude veľký, tak to je na veľkom omyle, no. Pokiaľ tam nerobíš to cvičenie a to jedlo, neexistuje. Ale podporovať to treba niečo. Podporuje ti regeneráciu, určite ti to pomôže.
ísť ďalej. Bez toho to má zmysel, bez tých látok vôbec? Áno. Má, hej? Má. A, lebo musí byť voľaké hranice. Určite, pokiaľ dodržíš tú stravu a ten tréning rozumne, aby si sa nezhumploval a s regeneráciou dával dokopy, tak to má určite. Není to, že ten progres sa zastaví v určitom bode, lebo prírodne už to neutiahneš, vieš. A... Tak niekde sa to zastaví, určite. No ide o to, že ty myslíš na tie látky ako ja neviem, bielkoviny a tak ďalej. Ne, ja som myslel skôr chemické. Chemické. Áno. Ja som myslel skôr to, lebo takú postavu si neurobiš len tak, si myslím, že za to, že budeš jesť rýžu a neviem, piť mlieko. Ja robíš, ale musíš to dodržať, fakt. To už kravu. To je ako na celý život asi potom je to. Tak kulturistika je životospráva, není šport. No. Tam to začína tréningom a formu si robíš, ako sa hovorí v kuchyni doma. Potom si išiel na ten crossfit v podstate a to ťa doinšpirovalo, alebo čo ťa to napadlo? Na to som prišiel úplne náhodne, som bol v Maďarsku vlastne a v posilovni som stretol takého Rusa, ktorý už to robil. Tuto to ešte nebolo vôbec, respektíve úplne na začiatkoch. No a išiel som s ním jeden tréning a strašne sa mi to zapáčilo a jak som sa vrátil, hneď som išiel do toho. No. Takže začal ešte málo, veľmi málo ľudí tu bolo ešte, čo robili crossfit. No, ale dobre, mám také, vždy som mal rád také tréningy, kde nebol taký limit, alebo proste bola nekomfortná zóna, kde sa trápiš. To je také možno. Rád si posúval tie svoje hranice. A tuto v nejakých súťažiach? V crossfite? No, hej. Tam sme išli tieto slovenské, ale ja som potom začal robiť medzinárodné, svetové. Europe Open sme boli, alebo Slovak Open som vyhral potom ako Masters. Ako dobre to bolo. Takže takisto nejaké prvé miesta si pozbieral, nejaké zlaté medaily. No. A z týchto športov najviac, ktorom sa ženy pohybujú? Z tých, čo si robil, keď to tak suma. Najviac ženy? Že kde si tak najviac stretol baby a že pekné baby, že tam sa ti páčili. Kebyže mám dať dokopy aj face, aj postavu, tak potom je to kulturistika. Kulturistika? Mm-hmm. Tam je teraz veľa. Tam je bikini, fitness, áno, modelky. Ja to všetko zapadá pod to. Áno. Tam sú veľmi pekné baby a pekné vyrysované, ako fakt tak, krásne. Keď dáme dokopy aj postavu, aj tvár, tak potom určite kulturistika. A samozrejme aj kulturistika potom... Ako nehovorím, že aj kajakárky sú pekné niekto. Určite fakt? V každom športe je nejaká pekná, určite. No. A potom, čo sa týkalo kulturistiky, čo ťa nadchlo, alebo kto ťa inšpiroval? Alebo tiež zase to bola taká náhoda, že išiel si do posilovne a... Ináč sa neviem. Fakt neviem, no. Ale jak to podľa mňa bolo tak, že som robil posilovni, som si cvičil a nebolo toho dosť. Viem, že som mal veľmi veľké zranenie. Crossfit to vlastne tak som skončil, že som sa zranil, bol som na operácii chrbtice vlastne. To si mi spomínal, že tam tak, si... Tak som si hľadal taký šport niekde, kde si to viem ukontrolovať. Vlastne a kulturistika bolo taká, že vie si to ukontrolovať, lebo tie techniky sú tam, že musí si dávať pozor. Ale doktori ti nedávali veľkú takú šancu, nie, že vôbec, sa dáš absolútne. Dokopy. Že to úplne ťa odpísali vtedy. Úplne. Čo to ani nám. No, ale je to tak, u lekára je to teraz väčšie. Lekár nevie zhodnotiť tvoju vôľu. A není ani lekár jak lekár, lebo inak zoberieš športovca než normálneho človeka. Koľko ti trvalo, kým si sa dostal z tohto zranenia? No veľmi mi veľa pomohol ten Tomáš Kulan, no, to taký fyzioterapeut. Takže ja pozdravujeme. Pozdravujeme, beru. A ďakujeme mu, že ťa dal dokopy. Určite, no. S ním som išiel asi taký pôrok. Pak pôrok určite. A on ťa snažil tie malé svaly a... Tak dával ma dokopy, on mi napísali sme si nejaké cviky, ktoré som si robil týždeň, išiel som na kontrolu, pridali sme cviky, zase sme išli taký týždeň. A to sú také smiešné cviky, človeku sa zdá, smiešné že to sú také... a bolestivé veľmi. Bolestivé veľmi, spotí sa veľmi. Ja som len raz mal problémy s chrbticou a bol som na takomto cvičení a tam starí ľudia cvičili a som nechápal ani to kvapka. To vo vode, v bazéne? Nie, to na stoličkách, alebo bez. Videl ani kvapka potu, ja som skončil po tých 30-40 minút a bol som celý mokrý. Nechápal som, ale to je o tom, že aj tie malé svaly musíš precvičovať. Áno, a ja som išiel proste ináč tak na prvú, keď už sme išli na vážno, že som išiel s ním tréning, tak som si zobral iba také veci, že však čo môže byť, že nič. A ledva som odjazdil domov, no. Presne tak. No pol hodinu no, som sedel v aute. Z ručkou odmetli alebo niečo na tých lopte a takéto veci, no. Alebo na obyčajnej stoličke a len dvíhaš ruky a tak ďalej, nič. A ale chvala Bohu, že pomohlo veľmi, tak, no. Tak opem. A potom si sa rozhodol, že ideš do tej kulturistiky. Áno. Vyhľadávajú si ťa aj ženy, dajme tomu na internete a tak, že ťa aj oslovujú, že chce sa s tebou stretnúť alebo rande dokonca. Stáva sa, hej, stáva sa určite. Stalo sa to, že zverenkyňa sa stala tvojou priateľkou? Áno, tak, presne. Mal si sex s ňou? Ako žili sme spolu. Koľko ste žili spolu?
No doteraz. Takže ste sa stretli na tréningu. Áno, v podstate, hej. Perfekt. No takže máte spoločné záujmy, takže sa aj tak navzájom doplňate, aj kontrolujete, aj hecujete. A tak ona robí iný šport, tak ona kulturistiku robí priamo, ale v tom crossfite sme sa našli. No. A je taká aktivnejšia tým, že veľa trénuje? A tak, je. Sú taká, je taká iná, jak také dievčatá, ktoré sa... Áno. Určite. To vidíš na nej, aj cítiš. Aj výzorovo. Aj posteli asi, lebo vždy sa hovorí, že keď niekto niečo športuje, ja neviem, tanec a tak ďalej, takže že iná výdrž. Aktívnejší a tak. Áno, môže byť. No. Aj pevnejšie telo, no. Aj všetko. Aj ta niečím ohúrila, že si s ňou zostal doteraz? Neviem ani, aj jak to došlo. Že ti to tak, celé sadlo, jak to bolo. Taká chémia. Hej. Že, tá chémia asi, hej. A koľko si spolu? Už 4 roky asi, no. Tak to už je pomaličky aj môžem. To je na svadbu. Chceš? No ne, to už ne. To už nie. Bol si niekedy ženatý alebo tak? Nie. Nikdy, vždy si to, aj my sme to tak šťastne obchádzali, že... No sme sa obchádzali. Mám tu na teba takú háklivú otázku, lebo vždy je to taká diskusná otázka. No, myslel som si. Keď sa chystáš na nejakú súťaž a hovorí sa, že by nemal byť sex ani masturbácia, je to pravda, že ti to znižuje ten výkon? Zober energiu. Energiu, ne, podľa mňa, ale teraz keď zoberiem kulturistiku, tak by som to dal skôr tak, že podľa toho, že kedy, lebo ten posledný týždeň určite ne. To nám hovorili, ne, 3 dni predtým, či akože tak, nie? Tak, týždeň predtým. Aha, to, ani ne o to, že by si nechcel, možno by si chcel, ale už to si tak vyčerpaný, že si rád, že ideš do kuchyne alebo niečo, alebo odporiť. Až také to je? O, úplne, hej. Aha. Vtedy aj musí shodiť niečo z váhy, alebo zbaviť sa zbytočnej vody? A... Veľmi veľa. A nech si aj podraždený na partnerku vtedy, že... Si, určite. Kúkáš vám z hlavy, no jasné, určite. Koľko, to sú fleše, jak hovado. Koľko musíš dať dole tých kil pre to súťaž? Tak podľa toho, jak máš veľa percentu tuku, no. Tak a závisí aj na tým, že v jakej kategórii ideš. Napríklad, keď máš nejaký do 90 kilo, a máš nejakých 98, tak 8-8 musíš dať. 8 musíš dať. A to som ešte málo povedal, si myslím. Čo sú také posledné súťaže, ktoré si teraz absolvoval? Aj si teraz? Vyhral, počul som, áno. Teraz. No naposledy som bol teraz Evil z Prague, no. To bolo veľmi dobre, no. A tam si bol prvý? Nie, tam som bol, u mužoch som bol 6. a v Masters 4. 4. Ty si do koľko kil? Tam to bolo kil? Do 90. Máš 90 tam kil? To bolo 90, no. A koľko meriaš? 165. Takže tá 90 je pre teba taká hranica? Nie, ne? Teraz tento rok už idem hore. Teraz tento rok dáme ešte 5 hore, lebo jednak sa mi nechce s tou váhou sa toľko hrať. Takže pôjdem do stovky medzi mužmi, dám si trošku zabojovať s nimi a vlastne predo mnou, čo boli všetci master, všetci boli nad 100 kg, takže tam určite budem musieť. Takže radšej, že ideš do tej kategórie, radšej pribereš, no. Ako by si mal zhadzovať. Tak. A tam sa budeš cítiť komfortnejšie, menej stresu pred tými súťažmi. Na čo musíš dávať ešte pozor pred súťažou? Čo sú ešte také nepísané pravidlá? Nepísané ani nie sú také, ale... To jedlo ťa tam dáva preč, no. Strašne monotónne to je. To isté, každý deň. Takže žiadne, nemôžeš koreniť, že? To som počul. Málo, veľmi málo. Málo. Mhm. Čo je také gro toho? Tam si už dávaš pozor na sol, koľko si dávaš. Väčšinou je to nejakých, neviem, 3 gramy za celý deň. Podľa toho, no. A kuracie, rybie a takéto veci? Kuracie, ryby, ovedzie, ryža. Rizové vločky, rizová kasa, to je nejaký, končil si. No. A skončil si. No. Nápoje, len voda? Voda. Voda. Kolu nepiješ, vôbec takéto veci, teraz už... Dávam zero, niekedy si dávam deci, v pohode. Presúťažov alkohol vôbec asi, ne? Nie, teraz ani niekoľko mesiacov. Káva? Ja si nedávam, od covidu nemám rád kávu, absolútne. Mal si covid? Mal som covid, no a vtedy sa mi... Neznal som kávu vtedy. Takže teraz nepijem ani kávu, no. Hej. Čo sa týkal minulosti, sex na jednu noc, zatracuješ, bolo to dobre, neodsudzuješ. Určite to malo niečo do seba, hej. Vtedy 90. roky, že to no, bolo o tom. No, to bolo o tom v to podstate, bolo že... O tom, hej. Ináč to boli veľmi krásne časy. Najlepšie. Šano sa chcel opýtať, že koľko konkrétne si to, koľkokrát si to mal konkrétne? Fú, tak to ani neviem, veľa. Veľa, že? Veľa. Veľa, to aj z roboty, aj z barčo, no. Robili sme barzde, no. A aký je rozdiel? Zoberme si, že teraz je 2024 a 90. roky. V čom vidíš ten rozdiel? Ako v čom myslíš? Á, tak život a tak. Tedy, nebolo to také jednoduchšie trošku? Určite si myslím, že veľa obrovský rozdiel. Že? Lepšie bolo 90. roky. Že také jednoduchšie, také voľnejšie. A není to len vekom, že? Není to len vekom. Ne. Bolo to také voľnejšie, ne? Také, že tí ľudia viacej sa, mali viacej času na tú zábavu, viacej sa tak stretávali. Ja si myslím, že to internet celé...
Áno, tak áno, ľudia už žijú v tom virtuálnom svete. Teraz kým sa stretneš s nikým, vieš, pozrieš si ju cez internet a keď sa s ním stretneš, ani ju nespoznáš. Úplne niečo iné, no. Takže je to také umelé. Počúvaj, aj chlapi ťa obťažovali niekedy? A určite, aj to tak, bolo. Aj to taký, bolo? Aj bolo? A jak si reagoval? A nič, buď som mi ho dával preč, alebo ja mi neodpísal. Zablokovaný. Zdávalo sa ti, že niekto ti poslal nejaké svoje časti tela, nejaká žena, chlap? Tak určite, vlastne aj ja mám aj osobné tréningy, takže keď mám niekoho sledovať, tak mi niekedy pošle za mesiac, jak to vyzerá. Ale nie je to pohľadný orgán, nevieš? Nie, je to určite, no. Dobre, a ty sa akože aj s frajerkou fotíte sa doma, máte aj také videá nejaké domáce, tým, že ty si urobený, ona je asi porobená, keď hovorí, že trénuje, tak vyzeráte dobre. A tak dávam si, ale tak ja mám, takže mám aj trénera svojho, on je Maďar vlastne a každý týždeň mám check day. To znamená, že každú nedeľu si musím urobiť nejakú zostavu, nejaké krátke video, čo mu posielam. Podľa formy. A dobre, a také vaše súkromné videá si robíte, že teraz vyzeráme dobre, sme vo forme, urobíme si pamiatku alebo také. Ja si robím, ale tak zvlášť si to robíme skôr. Aha, nespoločne, nemáte ani také, že na pripomienku do budúcna. Takže teba trénuje on na diaľku a ty mu posielaš video? Takže a takto to funguje. Dá sa aj takto, no. Pokiaľ do toho trošku rozumieš, tak sa to dá úplne v pohode. Ak by ťa chcel niekto nahovoriť na nejaký bojový šport, že poď na ten Fight Night Challenge, alebo tak, mal by úspech u teba, alebo nie? Alebo do oktagónu, alebo tak, nie. Že amatérsky len tak? Nie. Už si zostal pri tomto a v tomto chceš dosiahnuť čo najlepšie výsledky. Dávam pozor na ten chrbát, hlavne. No, tak. Na kríže. Aké máš ciele? Čo by si ešte chcel dosiahnuť? Čo sú také tvoje mety, čo by si ešte veľmi rád dosiahol? No, ani neviem. Skôr ostať v tomto, užívať si to celé. No. A sex s cudzinkou toto, keď si teda precestoval dosť na súťaži? Bolo, jasne, na súťažiach určite. Aké si mal také zaujímavé? Národnosti. Národnosti, neviem. Maďarka. Maďarky, je to pravda, že Maďarky sú... Tam sme vtedy chodili veľakrát. Je to pravda, že Maďarky sú také vonivejšie? No, áno. No. Asi áno. Češky sú také oddané. No, áno, Česku som nemal. Český zájazd, všetci sú radi, ne, vlastne. Rumunku som mal, myslím. Neviem, bárs, jak to bolo vzno. Aj černošky? Četusku som mal. Ne. A Aziatky? Každý mal. Ja som ešte neskúšal. Aký je? Chodíš do Tajska? Chodil som, áno. Čak tam všetci z toho okolia určite, chodia. Určite, hej, hej. Tak ty si taká partička, tak už mi to je jasné. Ale teraz taká dobrotu. Áno, už som tam, no. Ale čo sa týka nejakých súťaží, chcel by si stiahnuť na tú najvyššiu medailu v každom prípade? Alebo no, už v podstate teraz mi to stačí už aj to, že keď si pôjdem s tými mladými zasúťažiť a zabojovať, nie je to úplne super. Takže radšej odovzdávať svoje skúsenosti. Áno. Perfektne. Ako jasné, že každý je rád, keď vyhrá niečo, jasné, že idem za tým cieľom, ale tak sú tam tí chalani, sú dobrí, no. Ja by som ešte k tomu sexu sa vrátil. Najhorší tvoj sexuálny zážitok, čo si mal za tvojej éry? Čo bolo také, alebo že trapas? Čo si povedal, že radšej som... No, tak toto som sa nemusel dneska radšej zobudiť. Nejaká sexuálna nehoda, alebo niečo. Že myslím, ale to sme boli mali ešte. A neviem, či to neboli na prvý sex. Ináč, to bola tiež Maďarka, ma zobrala nejaký verejný záchod, tam ma znásilnila a viem, že mi zobrala mikinu a neviem ešte čo, a odišla vlakom. Takže to si bol nahnevaný, že ti zobrala mikinu. Aj ja som bol rád, že som sa vrátil nejaká. Ale k tvojmu výzoru, keď povieš, že ma znásilnila nejaká Maďarka. Tak dobre, vtedy som nevyzeral tak. Ale teraz mi to nejde si ani predstaviť. Vtedy bol chlapček ešte, na záchodu to muselo byť také romantické, to boli tie plechové tie dvere. To boli ešte tie klasické komunistické, tie plechové dvere. Nejle nohy boli vidieť. Presne tak. V každom prípade my máme s docentom takú súťaž, taký kvíz. Máme 9 otázok, kde si vôbec nerozumieme a ide o to, že budeme sa ťa pýtať a ty sa ku komu pridáš, ten dostane bod. Môžeme ísť do toho kvízu? No. Dámy a páni, prichádza kvíz, takže... Kalmy, 9 otázok a uvidíme, na koho stranu sa prikloníš. A iba ukážem, že komu... Nepovieš odpoveď. Môžeš ukázať, povieš odpoveď a potom ten, kto vyhrá, tak ten ti odozdá darček od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. Prvá otázočka. Akú partnerku preferuješ? Radšej inteligentnú alebo takú jednoduchšiu, ktorá ťa nebude môcť trápiť? Jednoduchšiu. Áno, tak teraz vyhráva docent. To je na mojej strane. Áno. Sexuálna výchova, ak by si mal deti alebo tak. Preferoval by si osvetu, že by si tomu dieťaťu vysvetloval, že čo ako má robiť, čo na čo slúži, alebo nechal by si ho ako samoraz, že tak naučíš sa stelky z internetu, alebo tam, alebo partie.
Ty si bol aký? Ty si mal od rodičov nejakú takú? Ne, vôbec. Nie, ty ja si bol tiež taký. Partička ma hodila do černého hniezda. Oni vysvetlili, čo to je asi najlepšie podľa mňa. Ja by som povedal, že by som ho zobral možno niekam. Do bordelu. Alebo, no. Nech mu to tam vysvetlí. Odborné pracovničky, tak to si dá do centovej strane. Vadí ti, ak partnerka pozerá po opačnom pohlaví a dá aj poznámku, že ten chlapec má super ramena, pekný zadok. Nie. A že tak toto ti nevadí vôbec. Nejsi žiarlivý? Nie, málo keď. Takže môže mať hociakú poznámočku, ty to úplne toleruješ. Ona toleruje tebe? Ak by si... Zatiaľ som nemal takú, čo budú toleruť. Máte to rozdelené. Ty toleruješ a oni ťa ne. Hej. Kontroluješ, alebo kontroloval by si sociálne siete, maily, mobil, ak by si mal nejaké podozrenie, čo sa týka tvojej priateľky? Bol by si? Či sa dneska, v dnešnej dobe dá. Pokiaľ nemám to tlačok prstu, sa ani neotvoríš počítač, takže neviem, asi ne. Alebo by si pozeral, že s kým si ona píše, alebo kde je kamarát, kto ju lajkuje. Nie. Nie, tomu by si sa neponížil takto. Preferuješ, alebo oceňuješ tú úprimnosť, aké k tebe partnerka úprimná, že príde za tebou, vieš čo, stala sa mi taká vec, že po tréningu ma poboskal, neviem, ten a ten. Bral by som to. Čiže lepšie, ako keby nepovedala. Lepšie, keby, že no. Lepšie, ak by ti to povedal voľaký. A prichádzame k tej nevere. Vedel by si odpustiť jej neveru, že príde, povie, vieš čo, bola som na firemnom večerku a stalo sa, bola dobrá zábava, neviem, popili sme dosť veľa, ale nechcem ti to tajiť, tak stalo to sa. To už bolo predtým, nechcem ti to tajiť, takže tak, či už sa to dozvieš od kamošov, ale ne. Proste... Či by si vedel, dokázal akceptoval odpustiť. By si to? Neviem, podľa okolnosti, neviem. Nedrží sa hesla, že urobila to raz, urobí to zas. A určite by to bolo tak, podľa mňa, ne? Ja by som to mal v hlave asi, no. Ja to mám takisto. Tak aby som vedel... On odpúšťa. Ja by som vedel odpustiť, pretože prišla úprimne povedať, že... Ale ako to by som si cenil možno, ale neviem, ale... jak by som sa zachoval, vieš. To bolo predtým otázka. Áno, tak... Lebo potom by si mal to v hlave stále, podľa mňa. Takže nevedel by si. Rozchod, koniec. Body count, čiže... Či ti vadí, ak by tvoja priateľka mala pred tebou veľmi veľa sexuálnych známostí? Alebo kde sa začína to číslo, čo ešte vieš tolerovať? Nevadí. Nevadí ti, aj kebyže má 200 chlapov pred tebou. Nie, pokiaľ si rozumieme, ale to je OK. Bereš aktuálne čo, hej, no, sedí. Lebo docent, ty máš koľko prípustov? Neviem, ja neviem. 4 baby? Či 4 chlapov? Také není do... Ne, musíš ma nejaké hrať. Žialivosť alebo dôveruješ? Dôveruješ svojej partnerke alebo na ňu žiališ? Dôveruješ, takže tak. Posledná otázočka, na ktorej sme sa nevedeli nikdy zhodnúť s docentom. Úprimné priateľstvo bez sexu existuje medzi ženou a mužom? Môže byť také kamarátstvo? Ja tvrdím, že áno, docent, že nie, že vždy tam vždy musí byť. Vždy je za tým niečo, nehovorím, že sex, ale niečo za tým je. Buď z jednej strany, alebo z druhej. Nikdy to není, že ježiš, buďme kamoši. Takže neexistuje. Podľa mňa ne. Takže na docentovú stranu, áno. Ale aj tak som vyhral 5-4, takže ja ti odozdám darček od naša partnera Erotic City. Samozrejme, ten darček není v tom, to ti odozdám potom vonku, lebo ten darček je väčší. Ten sa nezmestil sem. Ježiš, si sa zlakol, že čo to bude symbolické. Ten sa nezmestil. Karmi, ďakujeme ti veľmi pekne, že si bol hosťom našej relácie. Držíme ti páce do budúcna, aby si čo najlepšie skončil v tých súťažiach, aby sa ti splnili všetky tvoje mety, aby si odozdal svoje skúsenosti mladším. Ďakujem. Ďakujeme my. Dámy a páni, ďakujem, že ste nás sledovali, že ste nám boli verní. Vidíme sa o týždeň v stredu večer o 22:15. Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah.